Vážení fanúšikovia FC Nitra a fanúšikovia futbalu v Nitre. Dovolte mi, aby som vám oznámil, že som sa vzdal postu predsedu predstavenstva FC Nitra a toto miesto som ponúkol Pavlovi Ondrišovi, ktorý sa stal aj väčšinovým akcionárom klubu. Touto cestou by som chcel poďakovať všetkým, ktorí ma sprevádzali trnistou cestou záchrany 115-ročného futbalového klubu FC Nitra. Karol Jedlovský alias Kajďas a Peter Oremus stáli pri mne od začiatku boja o existenciu našej Nitričky. Patrí im moja srdečná vďaka. Ďakujem aj trénerom, ktorí nezutekali a zotrvali v FC Nitra a pomáhali, ako sa dalo. Elvis, Prešo, Miloš, Braňo, Ivan a iní. Za všetkým, čo som počas môjho pôsobenia v FC Nitra spravil, si stojím. Tí, čo tento boj o existenciu FC Nitra sledujete, isto viete, že nás mnohí už pochovávali a tomu, že sa FC Nitra dá zachrániť, neveril už takmer nikto. Sľúbil som deťom z FC Nitra, že im tú prvú ligu zachránim a svoj sľub som dodržal, lebo moje slovo platí. FC Nitra dnes vstáva z popola ako bajný Fénix a príbeh Nitričky, ktorý začal pred 115 rokmi v roku 1909, pokračuje ďalej. Som hrdý na to, že som tento boj vybojoval a pre dobro klubu a jeho ďalší rast je potrebný tento krok z mojej strany. Ako sa hovorí, v najlepšom treba prestať, ale aj napriek tomuto kroku moje srdce pre FC Nitra byť neprestáva. Ďakujem všetkým priaznivcom klubu, rodičom, hráčom, Slovenskému futbalovému zväzu a všetkým, čo priložili ruku k dielu, ako Dani Kolár, Miroslav Kamenský so Západoslovenskou televíziou, novinárom, ktorí sa nebáli mi dať priestor na vyjadrenie a každému, kto akýmkoľvek spôsobom pomohol k záchrane FC Nitra. Ďakujem.